Čaute, opäť vás zdravím a vítam na kanáli Miesto činu. Moje meno je Drente a toto je už 25. video zo série o mape miest činov slovenskej mafie. V minulom videu sme sa bavili o udalostiach, ktoré sa stali v roku 2018 a v tomto videu na to nadviažeme a povieme si o prípadoch spojených so slovenským podsvetím, ktoré sa stali v roku 2019. Ak by si chcela alebo chcela vidieť videá v predstihu, kľudne zváž predplatné na Hero, kde videá vychádzajú skôr a je tam aj nejaký extra obsah. Ak toto video pozeráš na YouTube, tak v tejto chvíli je na Hero uploadnutý už aj ďalší diel z tejto série o mape miest činov slovenskej mafie z roku 2020. Ak ma tam podporíš, tak ti veľmi pekne ďakujem. Teraz už poďme na video. Keďže tých udalostí spojených s podsvetím pomaly, ale isto ubúda, predtým, jak sa pustíme na rok 2019, sa ešte vrátime k pár prípadom, ktoré som v predošlých videách zabudol spomenúť. František Vančo pochádzal z Dražoviec a bol to 39-ročný známy tréner bojových umení v Nitre, kde viedol klub bojových umení Pribina a špecializoval sa hlavne na jiu-jitsu. Bojoval aj v zápasoch v klietke a pracoval aj ako vyhadzovač v jednom z klubov v Nitre. Františka Vanča polícia v minulosti stíhala pre majetkový a násilný delikt, za čo dostal podmienku. Do povedomia sa dostal v júni 2008, keď sa pred klubom Barakuda na Mostnej ulici v Nitre dostal do potýčky, výsledkom ktorej bol zranený Talian Massimiliano S. a mŕtvý Kilič Levant, pôvodom z Turecka. Podľa svedkov sa dvojica bila s Františkom Vančom, ktorý Massimilianovi S. roztrhol obe pery a Kiličovi Levantovi spôsobil jednou ranou ťažký opuch mozgu. V dôsledku toho na mieste počas oživovania záchranármi zomrel. Za toto usmrtenie dostal nakoniec František Vančo 3-ročnú podmienku, pretože mal konať v sebaobrane. Takmer na deň presne, 3 roky po incidente spred Barakuda klubu, sa František Vančo vracal v piatok 10. júna 2011 s tréningov mládeže domov do Dražoviec. Išiel na svojom striebornom Forde Focus kombi po nitrianskom obchvate smerom na časť Dražovce. Pri pumpe OM na odpočívadle Dražovceho ale dobehlo iné čierne auto, z ktorého sa ozvali výstrely. Z miesta spolujazca za jazdy vyšli na auto Františka Vanča 4 rany zo samopalu vzoru 58, z ktorých 3 Vanča zasiahli do hlavy, hrude a ruky. 4. strela skončila v dopravnej tabuli pri ceste. František Vančo autom nabúral dosť vodidiel, stihol z neho ešte vystúpiť a po pár minútach vedľa auta na ceste dodýchal. Polícia začala tento čin okamžite intenzívne vyšetrovať, no kým túto vraždu vyriešili, ubehlo takmer 12 rokov. V marci 2023 obvinili z objednávky likvidácie Františka Vanča jeho známeho menom Jozef Hruška. Jozef Hruška bol napríklad vlastníkom klubu Barakuda, pred ktorým v roku 2008 František Vančo usmrtil Kiliča Levanta. Hruška a Vančo mali mať ale časom podľa výpovedí nezhody a Hruška sa mal obávať Vančovej výpovede na polícii v súvislosti s ich spoločnou ilegálnou aktivitou. Už v roku 2010 si mal podľa obžaloby Jozef Hruška u neznámej osoby za 50 000 eur objednať Vančovú likvidáciu. Tento človek to odmietol a tak sa mal Hruška obrátiť na členov bankomatovej mafie a gangu známeho ako Sereďania, Petra Taufera a Mareka Danihela. Marek Danihel je v súčasnosti stále na úteku a stíhaný je v súvislosti s viacerými činmi. Špekuluje sa aj o tom, že už nie je medzi živými. Peter Taufer dostal v roku 2022 doživotný trest za činy spojené s bankomatovou mafiou aj vraždu Alojza Bórika. Aj Danihel, aj Taufer boli v prípade vraždy Františka Vanča vyčlenení na samostatné konanie. Začiatkom roka 2024 ale v prípade nastal zvrat a 4. januára 2024 sa údajný objednávateľ Jozef Hruška dostal na slobodu. Špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrici Hrušku oslobodil spod obžaloby pre nedostatok dôkazov. Prokurátor sa ale odvolal, takže súdne konanie ešte nie je na konci a uvidíme, ako to celé dopadne. Jana Svobodová bola 46-ročná podnikateľka a bývala v Prahe 8 v časti Kobylisy.
Pracovala na Argentínskej ulici a cestou do práce ju 15. júla 2015 zachytila aj kamera v jej firemnom aute, striebornom Forde Kuga. Po práci sa rozlúčila s kolegami, no nikto netušil, že to bolo posledný krát, čo ju vidia. Pri tom, ako sa Svobodová chystala nastúpiť do auta, napadli ju dvaja neznámi muži, dostala úder do hlavy a upadla do bezvedomia. Domov tak už nedorazila, rodine ani známym sa neozvala a tak ju nahlásili ako nezvestnú a začalo sa pátranie. Krátko po zmiznutí česká polícia zistila, že firemný Ford Kuga zachytila okolo 18. hodiny kamera na diaľnici D8 smerom z Prahy. Hodinu na to auto zachytila ďalšia kamera pri obci Velemín, kam ale cesta z Prahy pri bežnej rýchlosti trvá len asi 40 minút. Následne sa auto opäť vrátilo do Prahy, kde ho približne hodinu na to opäť zachytila kamera, tentokrát na Spožilovskej ulici smerom na diaľnicu D1. Navyše, na týchto záberoch nesedela za volantom auta Jana Svobodová, ale dvaja neznámi muži. Neskôr sa zistilo, že to boli Slováci Lubomír Behan a Marek Potoček. Polícia ďalej zistila, že mobil Jany Svobodovej bol naposledy aktívny okolo 21:15 v obci Antonínu v Dúl pri Jihlave. Keďže Jana Svobodová zmizla, predpokladalo sa, že niekde v týchto miestach a blízkom lese by malo byť jej telo. Tento predpoklad českej polície z časti potvrdila neskoršia výpoveď Slováka z Piešťan, ktorý sa stal v prípade utajeným svedkom. Podľa jeho výpovede za ním v júli 2015 prišli Lubomír Behan a Marek Potoček a nechali uňho osobné veci Jany Svobodovej. Medzi týmito vecami bola aj jej peňaženka, na ktorej sa neskôr našla DNA Lubomíra Behana. Podľa výpovede tohto utajeného svedka mali Behan s Potočkom bývať v penzióne blízko Argentínskej ulice v Prahe a rozhliadali sa po okolí po vhodnom aute na krádež. Zbadali strieborný Ford Kuga a Janu Svobodovú, ako k autu kráča. Jeden z útočníkov ju napadol a v bezvedomí ju položili na zadné sedadlá. Po ceste na Brno sa mala Svobodová v aute začať preberať a tak sa Behan s Potočkom rozhodli, že ju musia umlčať. Obaja ju mali spoločne uškrtiť pásom na zadných sedadlách a následne pochovať v ilegálnom hrobe pri obci Antonínu v Dúl. Jej telo sa však dodnes nenašlo. Podľa výpovede jednej ženy, ktorá sa poznala s Marekom Potočkom, jej z ničoho nič krátko po zmiznutí Jany Svobodovej daroval náramok a následne odletel do Írska. Po výpovedi utajeného svedka bol ale na Potočka vydaný európsky zatýkač a nakoniec bol zadržaný 22. apríla 2020 v meste Armagh v severnom Írsku, kde sa ukrýval a dokonca si tam aj založil rodinu. Lubomír Behan sa krátko po zmiznutí Jany Svobodovej dostal do problémov so zákonom na Slovensku pre ozbrojenú lúpež, pri ktorej mal s nožom v ruke ukradnúť 30 eur. Dostal za to 8-ročný trest a skončil v Leopoldove. V júli 2016 ale Lubomír Behan z Leopoldovskej väznice pri prácach v areáli utiekol a 4 mesiace sa skrýval. Kvôli tomu sa z neho na chvíľu stal najznámejší väzeň na Slovensku. Behana vypatrali v októbri 2016 v dome jeho otca v bunkri na Povale a za tento útek mu pridali k 8-ročnému trestu ešte 2 roky. Lubomíra Behana a Mareka Potočka následne obvinili z lúpeže a vraždy Jany Svobodovej a v novembri 2021 sa začalo pojednávanie. Páchateľom hrozí trest na 25 rokov až do životie. To není pravda, to je vymyslené, všetko je to zmanipulované. Prečo si myslíte, že by to malo byť vymyslené? No je to p***. Všetci sú to podvodníci, proste, dovidenia. V marci 2024 sa ale po výmene predsedu Senátu začalo pojednávať odznova, takže uvidíme, ako to nakoniec celé dopadne. A teraz už poďme na rok 2019. Pavol Legrecký pochádzal z Martina a patril do skupiny Černákovcov. Pohyboval sa v skupinke s Igorom Laurinčíkom a Dušanom Kečkešom. Pavol Egrecký sa 4. augusta 1997 napríklad podielal na únose Rudolfa Kišcine Hodošiho z Dunajskej Stredy do Bratislavského Devína, kde ho popravil Mikuláš Černák.
Hodoši totiž podľa Černáka predošlý deň vylákal Michala Čémiho na dunajskostredskom sídlisku Nová Ves na smrť a tak ho deň na to pomstil. V decembri 2002 Pavla Egreckého pre vydieranie zadržali martinskí policajti a 13. decembra 2002 bol prevezený na policajnú stanicu na Sklabinskej 12 v Martine. Počas výsluchu sa vypýtal na WC, na ktorom rozbil malé okienko, cez ktoré preliezol a z druhého poschodia vyskočil na trávu pri budove. Egrecký sa nezranil a od toho dňa sa pred úradmi ukrýval na juhu Slovenska, dokonca priamo v byte Andora Rajsa na sídlisku Nová Ves v Dunajskej Strede. Tam sa mal údajne zblížiť s Rajsovou družkou, o čom sa mali šátorovci dozvedieť cez odposluchy, ktoré im poskytol skorumpovaný policajt Boris Drevenák. Po Egreckého úteku z policajnej stanice ho v decembri 2002 polícia vyhlásila za nezvestného, no podľa výpovedí šátorovcov sa ešte koncom októbra 2004 zúčastnil na únose Marka Véga, ktorého následne šátorovci zlikvidovali. Po akcii Mlynček z roku 2016 a potom, ako sa rozprávali členovia už rozloženého šátorovského gangu, vykopali policajti v marci 2019 pozostatky Pavla Egreckého pri Veľkých Dvorníkoch. Egrecký mal mať strelné poranenie na hrudi, špagát okolo krku a zviazané ruky aj nohy. Zavraždiť ho mal Andrej Andorka Rajs. Jozef Lazár bol 77-ročný dôchodca zo Spišskej Novej Vsi a s manželkou vychovali 3 synov. Bývali v byte na Jilemnického v Spišskej Novej Vsi, na rovnakej ulici, kde prišiel o život aj niekdajší miestny boss Emil Miťo Novotný. Jozef Lazár bol členom Poľovníckeho zväzu, obľuboval les a prírodu a často chodil do lesa v Levočskej doline na huby a podobne. Na Veľký piatok 19. apríla 2019 sa celá rodina Lazárovcov stretla v Spišskej Novej Vsi, aby spolu strávili veľkonočné sviatky. Okolo obeda sa Jozef Lazár rozhodol, že pôjde do Levočskej doliny nazbierať medvedí cesnak. Nasadol do svojho Suzuki Ignis a vydal sa na cestu. Krátko po príchode do lesa v Levočskej doline ale Jozef Lazár bohužiaľ natrafil na svojho vraha. Ten sa k nemu prikradol z lesného porastu a 12 ranami zo samopalu vzoru 61 ho na mieste popravil. Jozefovi Lazárovi vzal mobil a ďalekohľad a jeho telo ukryl pod listami. Keď sa Jozef Lazár do večera z lesa nevracal, rodina zalarmovala políciu a o 2 dní na to, v nedeľu 21. apríla 2019 našli v lese Lazárovo telo. Rozbehlo sa vyšetrovanie a prípad sa podarilo vyriešiť v lete 2021. V júni 2021 chcela totiž polícia pri Liptovskom Hrádku skontrolovať pri bežnej cestnej kontrole auto. Vodič ale chcel dvojčlennej policajnej hliadke utiecť a dokonca na nich začal strieľať. Policajtom sa vodiča podarilo zadržať a zistilo sa, že ide o Jána Románka z obce Vojňany. Pri následných domových prehliadkach našli policajti arzenál nelegálne držaných a upravovaných strelných zbraní, ktoré Jána Románka spojili s 2 vraždami a dvojitým pokusom o vraždu. Ján Románek sa pod ťarchou dôkazov priznal k vražde pumpára Erika Kaprála z roku 2015, no okrem toho aj k dvojnásobnému pokusu o vraždu vtedy ešte snúbencov Štefana B. a Dany F., ktorých oboch postrelil v máji 2017 pri obci Holumnica. Následne sa Románek priznal aj k vražde dôchodcu Jozefa Lazára. Motívom týchto plánovaných kriminálnych akcií Jána Románka boli určite aj peniaze, najmä pri lúpežnej vražde pumpára Erika Kaprála, no jeho konanie nasvedčuje aj tomu, že chcel jednoducho vraždiť. Za všetky svoje činy dostal 34-ročný Ján Románek v októbri 2022 doživotný trest. Peter Kinlovič s prezývkou Drevo patril do skupiny pod vedením Dušana Boržu Boržanského, ktorá mala v Košickom podsvetí prezývku Boržovci. V decembri 1999 sa Kinlovič zúčastnil na likvidácii Karola Kolárika v Košiciach, za čo neskôr dostal 12-ročný trest a ak sa nemýlim, celý si ho odsedel. V roku 2019 bol Peter Drevo Kinlovič na slobode,
no obvinili ho zo spolupáchateľstva na ďalšej vražde, v ktorej mali prsty Boržovci aj bratislavskí Byťovci. Išlo o likvidáciu Fadila Pasiaču v Košiciach z roku 2000, pri ktorej mal Kinlovič šoferovať auto, v ktorom viezol strelca Byťovca Luboša Zrska-Zelmana. V januári 2019 tak na Kinloviča vydali zatýkač a v apríli 2019 ho tzv. Lovci Lebiek v súčinnosti s partnerom v Českej republike zadržali v českom meste Rakovník. V júni bol potom Kinlovič vydaný na Slovensko a vzatý do väzby. V Česku zadržaný Slovák Peter Kinlovič je už na Slovensku. Na obávaného muža, ktorý si v minulosti odsedel trest za vraždu východoslovenského bossa Kolárika, vydali medzinárodný zatýkač. Pred políciou sa ukrýval 3 roky. V apríli ho zadržali v meste Rakovník, pretože na Slovensku je obvinený z ďalšej vraždy. 51-ročného Petra Kinloviča, prezývaného Drevo, zadržali v rámci akcie Argo 1 začiatkom apríla rýchlo a hladko. Policajti využili moment prekvapenia, takže obávaný nájomný vrah odpor klásť nestihol. Európsky zatýkací rozkaz na neho vydal Košický súd v januári tohto roka, a to na základe ďalšieho závažného obvinenia. V súčasnosti je trestne stíhaný vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry pre trestný čin vraždy. Presnejšie ho NAKA obvinila z vraždy bossa albánskej vetvy mafie v Košickom Podsvetí Fadila Pasiaču, ktorého zastrelili vo februári v roku 2000 v Košiciach. Kedy 8 výstrelami spôsobili poranenie hlavy, hrudníka, priestrel mäkkých častí brucha. Jeho spoluobvinenými kumpánmi sú v tomto prípade neslávne známe mená ako Dušan Borženský alias Borža a Juraj Ondrejčák, prezývaný Piťo. Podľa polície ako odmenu za vraždu mal dostať Piťo od Boržu luxusnú limuzínu. Peter Kinlovič bol z Česka na Slovensko prevezený v rámci vydávacej väzby len nedávno. Sudca okresného súdu Košice 1 pre prípravné konanie rozhodol o vzatí do väzby Petra K., obvineného z trestného zločinu vraždy spolupáchateľstvom formou účastníctva. Dôvody väzby sú podmienené skutočnosťou, že u obvineného Petra K. reálne hrozí, že ujde alebo sa bude skrývať, aby sa tak vyhol trestnému stíhaniu alebo trestu, ktorý mu v prípade uznania viny hrozí. Vzhľadom na skutočnosť, že naďalej prebieha vyšetrovanie, nebudeme poskytovať bližšie informácie. Už v minulosti si Peter Kinlovič odpíkal trest za vraždu niekdajšieho kráľa Košického Podsvetia Karola Kolárika, ktorého zastrelili v roku 1999. Na pohreb mu prišiel Mikuláš Černák, ktorý bol kmotrom Kolárikových detí. Toto video vzniklo v júli v roku 1997. Dnes už nebohý Karol Kolárik krstil svojho syna. Na veľkú slávnosť bola pozvaná celá mafiánska elita vtedajšieho východoslovenského a stredoslovenského podsvetia. Dovolte, aby som vás v zastúpení cirkvi privítal v Božom chráme. Robert Holub a Karol Kolárik už medzi živými nie sú. Mikuláš Černák a Dušan Borženský si odpikávajú doživotné tresty. Sám Borža sa pritom v minulosti so šťastím vyhol atentátu, pri ktorom vybuchlo jeho auto. Spomínaný Peter Kinlovič, nedávno zadržaný v Česku a následne vydaný na Slovensko, si za vraždu Karola Kolárika odsedel 12 rokov. 14 rokov dostal Borženský. Iveta Krupová, televízia Joj. Kinlovič v prípade vraždy Fadila Pasiaču spolupracoval a následne uzavrel dohodu o vine a treste. Od trestu nakoniec súd upustil, lebo 12-ročný trest za spolupáchateľstvo na vražde Karola Kolárika už pokladal za dostatočný. V súčasnosti by tak mal byť Peter Drevo Kinlovič na slobode. Ondrej Žemba bol popradský podnikateľ na hrane zákona a preslavil sa napríklad svojím podielom v Tatra vagónke Poprad. Predtým v tejto firme figuroval napríklad aj Vladimír Bachleda, ktorého likvidáciu kvôli jeho podielu si u Sikoriek objednal Peter Žalud Steinhubel. Vykonanie Bachledovho únosu aj vraždy z mája 97 mali na svedomí Černákovci. Neskôr v auguste 99 prišiel o život aj Peter Žalud Steinhubel. Polícia pred Žaluďovou smrťou pracovala s informáciou, že niekto chystá na Ondreja Žembu atentát a polícia to Žembovi z dôvodu ochrany oznámila. Ten, kto chystal atentát na Žembu, mal byť Peter Žalud Steinhubel, ktorý krátko na to sám zahynul. Od likvidácie Steinhubela sa Žemba vždy dištancoval. Neskôr sa zistilo, že na Žembu plánovali atentát bývalí agenti SIS Anton Mencel, Štefan Hyblár a Dušan Šabo, ktorých za to aj odsúdili.
Ondrej Žemba sa neskôr presunul na staré kolena do Chorvátska, kde striedavo žil a na ostrove Brač na pláži Točiniak si vybudoval veľkú vilu. Tam ho napríklad našiel aj investigatívny novinár Ivan Mego, ktorému poskytol aj rozhovor. Bolo to potom, čo sa Žembovo meno objavilo v roku 2017 v chorvátskych médiách. Miestny podnikateľ Anto Čovič totiž upozornil úrady, že Žemba mal ilegálne postaviť v zátoke betónové mólo a schody na pláž. Podľa Čoviča na to nemal povolenie, no neskôr sa ukázalo, že Žemba nič ilegálne nepostavil. Následne malo dôjsť aj ku konfliktu medzi Žembom a Čovičom a podľa Čoviča sa mu mal Žemba s nožom vyhrážať, že ho podreže. To sa ale nepotvrdilo a podľa Žembu prišiel za Čovičom s tým, aby sa uviazal s jeho loďou na inú bojku, pretože na nej už mal svoju loď uviazanú Žemba. Čovič mal začať vykrikovať, že toto je chorvátske more a Žemba tam nemá ako Slovák čo rozhodovať. Konflikt riešili aj chorvátsky policajti, no nikoho neobvinili. Dobrý deň, prišli sme sa popýtať. Môj pozemok je, počúvajte, od toho tu múra, toto tu je môj, ale s právom prechodu. Áno. Či tu môže chodiť, kto chce, kedy chce. Áno. Tu, hej, chodia, normálne ľudia. A tak to bolo odjak živé, ja som to takto kúpil. Ja som prišiel tam a som povedal, počúvajte sem, hej, že vy sa odopnú z bojky, nešli na molo, loď. A on začal, to je chorvátske more, on si bude robiť, čo on chce. A pritom majú tu bojky, ale nikomu sa nezaviaže, bo to sú chorvátske bojky. Prisahal vám na svoje deti, tu mám syna, tu mám manželku, že tu mám dceru, že som nič viac mu nepovedal. Ešte môj brat sedel tam na tom. No a to čo to bolo teda s tým nožom a urezanie a urežem vám hrdlo a neviem čo? Ale nič, ja som nemal nožík, ja som ho neodrezal. Čo to on je taký, aký? Je, Magor. Tak on potom zobral, začal telefonovať, ja som mu povedal, vieš čo, keď bude búra vraví, on tam nám rozbije obidve lode. A som odišiel preč. Sa vyjadril na policii, bo oni tu prišli policajti. No, on volal? Hej, oni prišli policajti, pýtali sa, že čo im povedal na bojku, vraví, a policajti povedali, čo nie. Čiže na bojku sa priviaza dva brody, dva lode, vraví, to neexistuje. Neskôr sa Ondrej Žemba vrátil do Popradu, kde ho 25. apríla 2019 našla bezvladného v jednom z jeho rodinných domov v Spišskej Sobote v Poprade jeho dcéra. Zavolala sanitku, no záchranári mu už nedokázali pomôcť a Ondrej Žemba tak po infarkte dodýchal vo veku 64 rokov. Patrik Schneider pochádza z Trenčína a bol dôležitým členom skupiny známej ako Štvrťáci. Ako svoju pravú ruku si ho vybral boss a bývalý kuklač Miroslav Štvrtecký, pravdepodobne kvôli jeho silovým predispozíciám. Patrik Schneider mal v mladosti dobre našľapnuté do kariéry silového športovca a stal sa dokonca majstrom Slovenska v tlaku vľahu na lavičke. Slovensko úspešne reprezentoval aj na medzinárodných súťažiach a talent zdedil po otcovi Milošovi Schneiderovi, ktorý bol jedným z najsilnejších mužov v Československu. Skupina štvrťákov sa špecializovala hlavne na vydieranie podnikateľov, vyberanie výpalného a vymáhanie pohľadávok. Potom, ako ich polícia rozložila a v roku 2011 ich odsúdili, Patrik Schneider dostal 23 rokov a 3 mesiace a tento trest mu neskôr znížili na 20 rokov. Patrik Schneider bol ale už od roku 2010 na úteku, pretože bol na neho vydaný európsky zatýkací rozkaz na výkon trestu odňatia slobody. Začiatkom marca 2016 sa ho ale podarilo zadržať v Prahe ľuďmi, ktorí si hovoria lovci lebiek. Po pár dňoch bol z českej väznice prevezený na Slovensko, no sudca špecializovaného trestného súdu v Pezinku ho musel prepustiť na slobodu pre pochybenie jednej zo slovenských policajtiek. Bolo to kvôli tomu, že európsky zatýkací rozkaz na výkon trestu odňatia slobody, ktorý na Schneidera vydali v roku 2010, stratil v októbri 2010 platnosť, lebo ho nahradil nový zatýkací rozkaz pod rovnakou spisovou značkou. Rozdiel bol ale v tom, že nový zatýkací rozkaz bol vydaný na trestné stíhanie a nie na dodanie do výkonu trestu. Po zadržaní Schneidera v Česku slovenskí policajti požiadali o jeho vydanie na základe neplatného zatýkača.
Po vydaní na Slovensko teda Patrik Schneider smeroval do výkonu trestu a nie pred sudcu, ktorý mal už podľa nového zatýkača najprv rozhodnúť o jeho väzobnom stíhaní. Kvôli tejto chybe sa Patrik Schneider dostal krátko po zadržaní v marci 2016 na slobodu a okamžite ušiel zo Slovenska. Policajtku, ktorá to svojou chybou spôsobila, potrestali smiešnou 10% zrážkou z platu na 3 mesiace. Po Patrikovi Schneiderovi tak začal patrať Interpol a 2. mája 2019 sa im ho podarilo zadržať v Juhoafrickej republike. Následne bol presunutý na Slovensko, kde si začal odpikávať svoj 20-ročný trest za založenie, zosnovanie a podporovanie zločineckej skupiny, hrubý nátlak a vydieranie. Filip Okoličan je synom údajného košického mafiánskeho bossa Roberta Okoličanyho, ktorého odsúdili na doživotie, no stále je na úteku. Po vzore otca sa Filip Okoličany namočil do viacerých trestných činov. V roku 2014 sa vyhrážal účastníkom dražby v Košiciach, za čo dostal 3 roky s podmienečným odkladom na 3 roky. V roku 2015 Filip Okoličany s výhražkami zbil istého Dominika na pumpe na triede SMP v Košiciach. V máji 2018 mu za to vymeral okresný súd trest 6 mesiacov s podmienečným odkladom na 16 mesiacov. Len 2 týždne po uplynutí tejto lehoty, 12. októbra 2019, sa Filip Okoličany opäť namočil do problémov. V tom čase býval aj so svojou ženou a 3 deťmi v dome svokrovcov v obci Granč Petrovce v okrese Levoča. Podľa neskoršej Okoličanyho výpovede v ten večer so svokrom popíjali a vypili približne liter tvrdého alkoholu. Následne sa Filip Okoličany vybral do miestneho pohostinstva na Rázcestí, ktoré sa nachádzalo na hlavnej ulici 30/23 a dnes sa tento podnik volá The Grange Pub. Okoličany vošiel do podniku a mal pocit, že sa na neho všetci zle pozerajú. Hosti mal začať slovne napádať a bez zjavnej príčiny fyzicky napadol Michala V. tak, že mu dal hlavičku do tváre a zlomil mu nos. Na to sa ostatní hostia snažili Okoličanyho spacifikovať, pričom ich udieral pesťami a nadával. Keď sa im podarilo ho vyviesť von, po chvíli sa vrátil, hlavou rozbil sklenenú výplň dverí, hlavičkou napadol ďalšieho hostia a po inom hodil pivový pohár. Po miestnosti porozbíjal aj ďalšie poháre a flašky a spôsobil škodu za asi 200 eur. Pri odchode Filip Okoličany hosťom povedal, aby sa neopovážili zavolať políciu, lebo zle dopadnú. A prečo ich napadol? Neviem. Stalo sa to vo večerných hodinách v tejto miestnej krčme. Po nečakanej návšteve im ostali dvere bez sklenenej výplne a jeden z miestnych obyvateľov s rozbitým nosom. Kým jeho otec, označovaný za mafiánskeho bossa, sa po právoplatnom odsúdení na doživotie skrýva pred spravodlivosťou, jeho syn podľa svedkov vyvolal bezdôvodne potýčku v dedine pod Spišským hradom. Podľa uznesenia obvinenia obvinený po príchode do miestneho pohostinstva bezdôvodne napadol viacerých poškodených. 26-ročný mladík mal útočiť bezdôvodne hneď ako vošiel do krčmy. Po jeho vyčíňaní ostali na stene aj stopy od krvi. Niekto schytal tzv. Hlavičku do nosa, po inom zas hodil pohár od piva. Pohárom trafil jedného s krivrakom, mu dal hlavičku, keď sa mu zlomil nos. Nebol som tu, to neviem. Že vraj hlavičku dostal. Agresívneho útočníka sa chlapom v krčme podarilo na prvýkrát vyhodiť, no on sa vrátil a útočil ďalej. Teraz sedí za mrežami s obvinením na krku. Postup prokuratúry bol nekompromisný, a to najmä pre obavu, že na slobode by pokračoval v trestnej činnosti. Odôvodnili sme to jednak brutalitou útoku a tiež tým, že obvinený už bol v minulosti odsúdený právoplatne za podobný trestný čin. Mladého muža, ktorý už má v registri jeden záznam, eskortovali po rozhodnutí súdu v Spišskej Novej Vsi do väzby do Košíc. Za mrežami si počká aj na verdikt odvolacieho súdu. Súd sa s návrhom prokuratúry stotožnil v celom rozsahu. Obvinenému sa to zjavne nepáčilo. Obvinený však podal sťažnosť a tak s konečnou platnosťou o väzbe bude rozhodovať krajský súd. Z Granč Petrovec a Košíc Vlado Jurek, televízia Joj. Krátko po incidente bol Filip Okoličany zadržaný a putoval do väzby. Vzhľadom na jeho kriminálnu minulosť mu za túto bitku v obci Granč Petrovce hrozili 3 roky nepodmienečne. Napokon ale uzavrel dohodu o vine a treste a dostal 7 mesiacov, ktoré si odsedel vo väzbe, a v máji 2020 bol prepustený na slobodu.
Potom, čo sa po akcii Aladin na Takáčovcov dostal v januári 2017 do väzby aj boss Ľubomír Kudla Kudlička, po necelom pol roku sa na kauciu 100 000 eur dostal podmienečne na slobodu. V tom čase bol on aj ostatní členovia Takáčovcov obvinení zatiaľ len zo založenia a zosnovania organizovanej zločineckej skupiny, no neskôr sa k obvineniam pridalo aj ďalšie, tentokrát z objednávky vraždy Romana Krajčiho. V novembri 2019 tak Kudličku a spol opäť zatkli. Bolo to pri policajnej akcii Apač a tentokrát zadržali 19 ľudí, z ktorých 13 skončilo vo väzbe. 14. apríla 2021 nakoniec Najvyšší súd potvrdil Ľubomírovi Kudličkovi právoplatný trest na 25 rokov natvrdo za objednávku vraždy Romana Krajčiho a ďalšie činy spojené so skupinou Takáčovcov, ako napríklad vydieranie Tomáša Matoviča. Tak a toto už bola posledná udalosť, ktorá súvisela so slovenským podsvetím a stala sa v roku 2019. Ak som na niečo zabudol, alebo by ste chceli, aby som s vami túto mapu zdieľal, pošlite mi e-mail a vyriešime to. Ak sa ti video páčilo, daj mu prosím like a ak sa ti páči takýto mafiánsky content, nezabudni dať aj odber a zazvoniť na zvonček, nech ti neujde žiadne ďalšie nové video. Ja vám veľmi pekne ďakujem za sledovanie, interakcie a špeciálne hlavne odoberateľom na Hero, kde nájdete už aj video z roku 2020. Odo mňa je to na teraz už všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa fajn a nech sa darí.